Ahojte priatelia, dnes si ukážeme, ako funguje takéto motorové sacie čerpadlo značky Hecht, a to konkrétne 352 model. Je toto najmenšie čerpadlo na trhu, čo sa dá kúpiť, najmenšieho výkonu. Je na colovú hadicu s prietokom 7000 litrov za hodinu. No a je to celkom slušná mašinka a dostačujúca. Ja som ho kúpil kvôli tomu, ako vidíte, aby som napustil IBC kontajner, previezol si vodu z potoka a polial kompost, a taktiež aj pri potoku, kde bývam, aby som si polial záhradku. Páči sa to celej rodine, aj svokra s tým polieva trávnik dokonca v týchto ťažkých časoch teplých, pretože klimatická zmena je neúprosná. Takže poďme si ukázať, ako to funguje. Je to parádna mašinka. Jediné také mínus je, asi by som povedal, že chvíľu trvá, kým to nasaje cez tú saciu hadicu, ale ako náhle to chytí pod tlak, tak to ide krásne a funguje to skvele. No, jedna gumička. Šup. Dôležité je, aby bola v tom sacom koši voda, aby nám to malo z čoho ťahať. Ja tam vodu mám, pretože večer som napúšťal, takže malo by tam byť dostatok. A už iba napumpujeme benzín, pustíme sytič, dohora, gombík do polohy on.